Dva znepriateľené národy. Troja nikdy nebola dobitá. Rozpútajú vojnu. Pôjdeš so mnou do vojny, brat môj. V ktorej zvíťaziť. Toto bude najväčšia vojna, akú tento svet zažil. Môžu iba tí najsilnejší. Brad Pitt. O tejto vojne budú písať 1000 rokov. Vo veľkolepom dobrodružnom filme. Na túto vojnu sa nezabudne. Ide o moc, nie o lásku. Podľa legendárneho príbehu. Trója. V pondelok o 20:15 na Dajto.